Však to je problém. Koľko času tam máš? Jakého času? Počíš ho. Dávaj! Dobre. Ja to nebudem mokrý. Ježišmaria! Počkaj, jak tebe prvý? Ale táto nepijú. Ja sprosím sa. Debil. Zdraví. Jak syčí. Plynu syčí, strúby ven. Počkaj, ty mi netráš ruku, lebo ti trestnem. Ty? Mobil tam Víte, koľko ty? Samozrejme, pekná porcia. Poď sem! To nemôžete dávať. Bože, Samašek. Nemôžete na mobil nalievať do pohárov. Míša, poď sem! Koľko je nám? 9? Nie, Brňo, zistil, že sa tu ulieva, tak aj on došiel. Ešte jeden. A to je moje. Daj. To neostalo nevadí. Nevadí. Tak poďte sem, buzeranti. Dobre, buzeranti, poďte sem. Na filmu, čo tu je. Tak ste buzeranta, hlavne pri tomto punkte. Henten zjavne není buzerant. Miro, daj nejakú techniku. To je Míša, dobre. Krásne. Poď sem. Toto je ignorant. Aby sme tu spravili s tou ligou. Počkaj, to tam je musí pripiť. 900 fľašov. Tvoje narodenina. Áno. Pripájame sa. Admin je krkrč. Praje všetko najlepšie. Podobne. Na zdravie. Anaj. Nepokopiteľne. To ty máš. Niekomu tam ešte ostalo. Krása.